Priatelia, želám vám pekný útorkový večer. Predtým, ako by som začal dnešnú prezentáciu, vás poprosím, dajte mi vedieť, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Samozrejme, webinár je nahrávaný, bude dostupný v tých médiách ako stále. Norby OK. Neviem, OK. Tatiana OK. No tak ja si myslím, že nás počujete, alebo mňa počujete všetci. Ešte raz prajem dobrý večer. Je to prvý takýto webinár v tomto období, ktoré momentálne prežívame. Je mi trošku ľúto, že ako aktuálna situácia nám nedovoluje sa osobne stretnúť a porozprávať sa o našom projekte. No aspoň toto je dôkaz toho, že my môžeme pracovať a samozrejme mať nejaké príjmy, nezávisle od toho, čo sa deje vonku za dverami. Chcel by som sa vás spýtať, sú tu niektorí noví ľudia na tomto webinári, ktorí ešte predtým sa nezúčastnili? Dajte mi, prosím vás, odpoveď do chatu, pokiaľ ste tu ako nováčik. Dobre, pokiaľ tie odpovede prídu, áno. OK, pán Majerčák. Viete, ako momentálny stav, ako sa momentálne nachádzame, vyhnal ľudí z ich komfortnej zóny. Ľudia veľmi neradi začali používať rúška, neradi v začiatkoch tejto krízy alebo epidémie, neradi zostávali doma, chodili do nákupných centier, chodili na lyžovačky dokonca, že? Ale postupne času si navykli, čiže trošku sa im tá paradigma náhľadu zmenila. Veľa ľudí muselo zostať doma v karanténe, ako napríklad ja. Som sa vrátil pred 9 dňami z Vietnamu a už 9. deň som tu uzavretý v takej jednej izbe, my to voláme doma, že hacienda. Je tu síce bar, je tu síce sauna, ale predsa som tu sám, bez rodiny, nie preto, že sa bojím o seba, že proste mám ten vírus, ale dodržiavam pravidlá, dodržiavam nariadenia, ktoré nám boli našou vládou dané. Veľa ľudí je na tom veľmi zle, stratilo prácu. A koľko sa zatvorili továrne, fabriky, rôzne prevádzky. Ľudia sedia doma. Pozerajú tie rozostrašné správy na internete, na YouTube, na Facebooku, v televízii. Počúvajú tie rozostrašné správy, koľko mŕtvych je ohľadne koronavírusu. A tieto správy sú za každý deň. Každý deň sa chrlia cez naše mass media. To je najhoršie, čo môžete urobiť. Veľa ľudí sa obáva o svoje zdravie, o svoju rodinu. Rozmýšľajú, no čo bude potom, čo budem robiť. Chcem vám povedať jednu vec. Nebojte sa. Teraz nie je čas na strach. Strach znižuje imunitu. Namiesto strachu z tohto vírusu sa pripravte na stretnutie s ním. Čiže je to trošku čudný názor. No, viete, on je všade okolo nás. A teraz ja, keď budem 2 týždne v karanténe a vystúpim medzi ľudí, vy si myslíte, že ten vírus sa neoprie o mne? Takže, máš, tak, tiež korona. Pracujte na zvyšovaní a upevnení svojho imunitného systému. Celé táto story ohľadne koronavírusu je príbeh o imunitnom systéme. Choďte na prechádzky. Treba len do záhrady, okolo domu, na dvor, do lesa, pokiaľ máte možnosť. Trošku sa pohybujte. Jedzte zdravé potraviny. Nezabúdajte na tuky. Tuky sú palivom pre váš imunitný systém.
Robte dýchacie cvičenia, aby ste si prekrvili organizmus. To je všetko, čo musíte robiť. Keď toto budete robiť, budete pripravení na stretnutie s vírusom. Potom buď vás obíde, alebo keď aj vojde do vás, tak váš imunitný systém si s tým veľmi ľahko poradí. Nie je potrebné sa báť. Samozrejme, teraz je čas pripraviť sa aj na budúcnosť. A to je úlohou aj tohto dnešného webináru ukázať vám proste možnosť, dať vám na výber, nakoľko veľa ľudí sa bojí, čo bude v budúcnosti. A viete, ja veľa telefonujem, ja pracujem od rána do večera, ja mám viacej roboty ako predtým, ráno o 7:30 stanem, o 8:00 sedím pri počítači, o 1:00 idem spať v noci. Komunikujem, motivujem, webináre robím, konferencie robím, školenia robím. Robím to, čo môžem z domu a mne neprekáža, aká je situácia vonku. Táto práca naša sa dá robiť z home office. Nič k tomu nepotrebujete. Počítač, telefón, to je všetko. A vašu zaangažovanosť, vaše rozhodnutie, že chcem to robiť. Viete, veľa ľudí si myslí, že ja však 2-3 týždne nejako vydržím. Lenže ja sa bojím, že to nebudú len 2 týždne. Ja sa bojím, že to bude trvať o mnoho viac. Možno 2 mesiace, možno 4, možno pol roka, možno rok. Čo potom? Čiže záleží iba na nás. Ako využijeme toto obdobie, na to, aby sme si našli svoju príležitosť. Aby sme sa pripravili na budúcnosť. Lebo už ten svet, jak toto skončí, nebude taký, aký bol predtým. Bude celkom iný. My nemáme informácie, čo sa robí za našimi chrbtami. Že sa pripravuje reštart celého sveta. Nebude taký, aký bol predtým. A teraz je to obdobie na túto situáciu, ktorá v budúcnosti nastane, sa pripraviť. Čiže poďme do toho. Ukážem vám, predstavím vám našu spoločnosť Skyward Community a ponúknem vám spoluprácu s touto spoločnosťou, ponúknem vám možnosť, ako si zhodnotiť vaše peniaze, ponúknem vám možnosť na svetlejšiu budúcnosť. Je len na vás. Či si tú budúcnosť viete predstaviť, či si viete predstaviť spoluprácu s našou spoločnosťou. Sú iné možnosti, možno práve táto možnosť alebo táto šanca nebude pre vás. Poďme sa pozrieť, viete, tak ako na tomto prvom slajde je napísané, že the future starts now, budúcnosť začínajúce sa jej čas. Môže to byť váš slogan, že vaša budúcnosť začína práve dnes. Stačí sa rozhodnúť. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave, titulom inžinier, od decembra 2015 investor spoločnosti Skyway, od decembra roku 2017 top expert a člen vedenia spoločnosti Skyward Community. Viete, ja stále som obdivoval, obdivujem umelcov, ktorí majú víziu. Samozrejme, nie tí, ktorí teraz u nás žiadajú podporu od vlády, chudáci, všetky tisíce, 10 000 ľudí, ktorí ostali doma po zatvorení fabrík a tak ďalej. Ale tých umelcov, ktorí mali stále vízie, a predstavte si, že už na prelome storočí sa v Rusku, ešte v cárskom Rusku, balili cukríky a čokoládky do takýchto obalov s takýmito obrázkami. Je vám to trošku známe, že dole auta, ktorý ešte samozrejme bez nejakých predpisov, ale hore, už pozrite sa tu, kolajnice, nadzemný dopravný systém. Na tomto obrázku je podobne, len s tým rozdielom, že toto vidíte, že dve autá havarovali
A ľudia sa zbiehajú a tam policajt riadi tých ľudí v pozadí, aby tam nešli. Ale hore tá doprava na druhej úrovni, tá pokračuje ďalej bez kolízie. Nie je to čudné? Nebola to reálna vízia pred viac ako 100 rokov? Kde sme sa od toho času dostali? No, dostali sme sa preplneným cestám. Ja som mal možnosť vidieť dopravnú situáciu, dopravné situácie v Južnej Amerike, v Ázii, vo veľa krajinách, v Afrike, Nigéria, Kenia. No to je hrôza. Kam takto chceme dospieť ďalej? Čo z toho všetkého vznikne? A ešte chceme ničiť životné prostredie. Plné prístavy. Ja som Montevideo videl naložené kontajnery, tie morské kontajnery do výšky 5-6 poschodového čižiaku. Čakali na odvoz. Jeden kontajner, jeden kamión. Do vnútrozemia, nakoľko vnútorné štáty v Južnej Amerike, Bolívia a tie ostatné čakajú len na kontajnery z Montevidea, z Urugvaja. To je taká vstupná brána do Južnej Ameriky. Čo je problémom dnešnej dopravy? Celkovo. Čo je problémom sveta? Preťaženie dopravných systémov, dopravných ciest, nedostatočná bezpečnosť. Milióny ľudí každý rok zomierajú v dôsledku dopravných nehôd. Ďalšie milióny ostávajú postihnutými. Znečisťovanie životného prostredia, hádam najkardinálnejší problém dnešnej doby, ako to zlepšiť. Keď podľa štatistík, podľa prognóz, za 10 rokov bude dvakrát toľko aut ako momentálne. Vysoká energetická spotreba. No odkiaľ zobrať zdroje? Veľké otázniky. Ja som videl cesty, ktoré boli zlámané, zbúrané po všelijakých katastrofách, po povodniach. Videl som cesty v Spojených arabských emirátoch a v ďalších krajinách arabského sveta, Katar a ďalší. Kde áno, oni dokážu vybudovať krásne cesty, no stačí, keď príde púštna búrka a je po cesta. Tam, kde včera bola cesta, dneska je piesok. Čo s tým? Ako to riešiť? Ako riešiť životné prostredie, ktoré vplýva nielen na nás, negatívnom slova zmysle, ale na všetko okolo nás. Na celú planétu, na zvieratá, na živočí. Čo s tým? Videli ste niekde v nejakých odborných časopisoch riešenie? No Kréta to nevyrieši za nás. Určite nie. Viete, veľmi veľa sa propagujú a veľa ľudí si myslí, že budúcnosť je v elektrických autách. Možno nejaký medzičlánok, možno to niekde vylepší to životné prostredie, ale je potrebné vedieť, že pre tieto automobily musíme elektriku vyrobiť aj či tak, ako predtým, aj teraz, aj v budúcnosti. To znamená, že niekde to prostredie zlepším a niekde ešte zhorším. Ja som čítal štatistiku, že pokiaľ by sa všetky dieselové autá, dnes, ktoré sú na Slovensku, zmenili na elektromobily, tak je potrebné ešte jedni mochovce. A viete, že vetriny, elektrárne, kúri sa tam uhlím, plynom, atomové elektrárne, nebezpečenstvo a tak ďalej. Čiže to nie je riešenie šetrenia zdrojov, lebo tie zdroje aj tak budem upotrebovávať ešte vo väčšom množstve. Takže samozrejme, že ľudstvo sa pokúša proste budovať nadzemné dopravné systémy na druhej úrovni. Otázka je, za akú cenu? Koľko to stojí? Tento magneticko-levitujúci vlak, alebo proste jednokolajka. Vybudovanie 1 kilometra od 70 miliónov dolárov. Ktorý štát si vie zabezpečiť, vybudovať celoštátnu sieť? Ani jeden. Ani Spojené štáty, ani Čína. Aj v Číne jedine
Jediný levitujúci vlak jazdí nie v Pekingu, ale druhé to veľké mesto, pomôžte mi. Ale jedna doprava je tam taká. Takže to tiež nie je riešenie. Áno, už na prelome storočí sa pokúšali v Nemecku proste robiť nadzemné dopravné systémy. Už sú neprevádzky schopné. A takéto rôzne, velice náročné na materiál, na investície, na prevádzku. Ani prepravu cez hory alebo v kopcovitých terénoch nevyrieši v sade zubačka, ako tu napríklad na obrázku. Máme ju aj my, že? Už veľmi, veľmi dlhé roky premáva vo Vysokých Tatrách Smokovci. Ale ani lanovky. Toto sú špecifické dopravné systémy na špecifické miesta, ale neriešia ten globálny problém. Ja by som vám dneska chcel predstaviť revolučný inovatívny dopravný systém pre 21. storočie, ktoré máme k dispozícii. Toto sú reálne obrázky z nášho ekotechnoparku, ktorý je vybudovaný v Bielorusku, nedaleko hlavného mesta Minsk. To sú reálne obrázky. Tu hore vidíte štvormiestny unibike, tu dole unibus 14-miestny. To sú reálne obrázky z nášho ekotechnoparku. Samozrejme, že riešime aj mestské dopravné systémy. Predstavte si na miesto tohto obrázka Bratislavu, Bratislavský most, most SMP. A predstavte si vedľa neho, ja mám obrázky z Bratislavy, že nie sú ešte autorsky schválené, tak ich nemôžem tu prezentovať, ale prezentujem podobný obrázok, ktorý je autorsky schválený. A urobte si pre seba porovnanie, koľko násobne lacnejšie vybudovať 3 alebo 4 takéto konštrukcie, na tie konštrukcie zavesiť naše kolajnice, strunové kolajnice a podľa potreby pridať toľko kabín s vlastným pohonom, koľko je potrebné. Možno ráno a po obede viac kabíniek, možno cez deň menej. Kapacita tohto dopravného systému je 20 000 cestujúcich za hodinu. Ale teraz si predstavte investičné náklady pre tento systém, ale investičné náklady pre tento napríklad ten SMP Bratislavský most. Koľko násobne? Na vybudovanie tohto mosta sú tie investičné náklady vyššie. 10, 15, 20. Skúste si typnúť. A popri tom ešte dosiahneme väčšiu kapacitu prepravnú ako cez ten most SMP. Vidíme, aké sú tam zápchy. Čiže tieto kolajnice, tieto strunové kolajnice, konkrétne tieto, ktoré teraz tu vidíte na obrázku, tie sú hrubé ako tento mobil. Sú špeciálne materiály, uhlíková oceľ, vnútri špeciálne vyplnené so špeciálnou zmesou a natiahnuté sú v nej struny. Aj v takýchto tenkých kolajnicách sú natiahnuté struny. Zabezpečujú nosnosť. Máme vysokorýchlostný dopravný systém Unilio, ktorý sme predstavili pred dvoma rokmi v roku 2018 aj v Berlíne na výstave Inotrans. Dosahuje 500 km za hodinu rýchlosť. Tento model priamo prepraví 8 osôb, ale sú pripravené modely s väčšou kapacitou. Máme dopravné systémy pre náklady, napríklad sypké materiály, tekuté materiály, morské kontajnery. Máme dopravný systém, ktorý môžeme napríklad využiť v horských oblastiach Univind na prepravu lyžiarov do lyžiarských stredísk. Máme kombinované systémy, kde na jednej kolajnicovej štruktúre, jednej estakáde môžeme využiť 4 druhy nezávislých doprav. Všetky naše dopravy sú automaticky riadené. Sú to dopravné androidy. Bez nutnosti ovládania s človekom. Automaticky sa riadia, automaticky sa sledujú, automaticky si pomôžu, keď sa niečo stane, jeden odťahne druhé,
druhú kabínku do najbližšej stanice a tak ďalej. Všetko funguje autonómne. Tu vidíte kombináciu dvoch systémov, vysokorýchlostný dopravný systém a systém mestský. To je reálny obrázok z našho ekotechnoparku aj s reálnou stanicou. Čiže riešenia sú. Tu vidíte riešenie prístavu. Čiže my priamo z lode, keď sa vybuduje umelý pontón priamo na mori, 15-20 kilometrov od brehu, kde môže zakotviť proste zaoceánska dopravná loď, my priamo z tej lodi cez tú plošinu môžeme doviesť materiál do prístavu. Priamo do skladu, ani sa nemusí skladovať niekde prístave. To sa týka aj kontajnerovej dopravy. Tu vidíte kombináciu s osobnou dopravou. Poďme sa pozrieť na zdroje. Poďme sa pozrieť na spotrebu. Vybral som vám dva príklady. 14-miestný náš unibus pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebuje, keď prepočítam elektrickú energiu, lebo naše dopravné systémy sú poháňané elektrickou energiou, čiže čistou energiou, ktorú si z veľkej časti vedia vyrobiť aj sami, brzdiacím efektom cez rekuperáciu, cez systém motokolesa, ktorý je našim patentom, a tá elektrická energia sa samozrejme premieňa z toho brzdiaceho účinku cez tepelnú na elektrickú. Tá elektrika môže byť uskladňovaná v batériách, ktoré sú v každom jednom dopravnom systéme. Urobme prepočet z tej elektriky na palivo, napríklad na benzín, na naftu, na petrolej, na alkohol, lebo systémy môžu byť poháňané aj týmito energetickými ekvivalentami. Čiže na 100-kilometrovej rýchlosti, na prepravu na vzdialenosť 100 km, tento 14-miestný unibus spotrebuje 0,12 kg, keď to chcete, benzínu na jedného cestujúceho. Keď to vynásobíte 14-tými, tak vám vyjde nejakých 1,68 litra. Nie je to šetrenie zdrojov? Prepočítajte, koľko vaše auto na 100 km spotrebuje benzínu pre jednu osobu. 6 litrov, 7, 10, 12 podľa kubatúry. 1,68 litra, myslím, vychádza na 100 km so 100 km rýchlosťou na 14 osob. Ďalší príklad. Náš Uniliot, ktorý má koeficient odporu CX 0,065. A keď to chcete porovnať so športovým Lombardžinim, ktorý bol vytvorený v aerodynamickom tuneli a používaný na rýchlu jazdu na športové účely, ten má koeficient CX, koeficient odporu 0,6. A veď my predsa veľmi dobre vieme, že odpor vzduchu je jeden z tých komponentov, ktorý má najväčší vplyv na spotrebu. Čím nižší odpor vzduchu, tým nižšia spotreba. Pozrieme sa na náš Uniliot. Pre 6 osôb pri 500-kilometrovej rýchlosti na 100 km spotrebuje 0,93 litra na jedného pasažiera. Vynásobte si to 6, zhruba, tak vám vyjde necelých 6 litrov na 6 ľudí. Ale tých 100 km, idete 500 km rýchlosťou, zvládnete za chvíľu. Že? Za 20 minút. To sú ohromné prednosti našich dopravných systémov. Za ďalšie, hovorili som o životnom prostredí, hovorili som o nehodovosti. Investičné náklady v porovnaní našu technológiu Skyway vidíte v tom zelenom v porovnaní s leteckou dopravou, metro, maglev systém, lanovky, lodná doprava, železnica, proste metro, nákladná doprava. Všade máte tieto zrovnania. Vidíte tie symboly, s čím sa porovnávajú. No pozrieme sa na kapitálové, na investičné náklady. Potrebný kapitál na vybudovanie napríklad jedného kilometra.
Tu máte grafy. Veľmi dôležité z hľadiska investícií sú prevádzkové náklady. Pozrite sa na to. Najnižšie prevádzkové náklady má náš dopravný systém. Hovoril som o spotrebe energií. Pozrite sa v porovnaní s inými, s leteckou, so železničnou, s lanovkovou dopravou, s maglevom, s nákladnou dopravou. Pozrieme sa na kapacitné dôvody. 50 tisíc cestujúcich za hodinu sme schopní prepraviť s našim dopravným systémom. Metro v Moskve, ktoré je jedno z najväčších vo svete, prepraví okolo 40 tisíc ľudí. Pozrieme sa ďalej na znečisťovanie životného prostredia. Minimálne s našou dopravnou technológiou. Toto je riešenie pre náš lepší svet. Nehodovosť, de facto nulová, môže sa stať, samozrejme. Takže, a toto je tabuľka od nezávislých expertov, ktorí študovali našu dopravnú technológiu. Čiže o akých problémoch sme hovorili? Hovorili sme o problémoch preťaženia dopravných ciest. Vyriešené? Áno, budujeme náš dopravný systém na druhej úrovni, ktorý nezavadzia nikomu, nezavadzia ľuďom, nezavadzia domom, stromom. Nedostatočná bezpečnosť. Vyriešili sme to tým, že je to automatizovaný systém. To sú vlastne dopravné androidy s bezpečnostnými systémami. Takými systémami, ktoré dopredu dedukujú, čo sa môže stať, sledujú celé okolie okolo trate. Znečisťovanie životného prostredia. Vyriešili sme? Áno, pred chvíľou som o tom hovoril. Energetickú spotrebu. No, nepoznám iný dopravný systém, ktorý má tak nízku energetickú spotrebu. Viete, ľahko je rozprávať proste všetko možné okolo technológie Skyway. Chcem vám jedno povedať. Tento rok vychádzame z tohto technológiou na svetový trh. Je pripravená, ocertifikovaná. Takže je práve teraz najlepšie obdobie, aby ste sa zapojili do tohto projektu. Za chvíľu sa dostanem k tomu, ako. Autorom tejto technológie je pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý venoval tomuto projektu už 40 rokov. V roku 1978 začala spoločnosť, alebo on začal uvažovať o tejto technológii. Je to veľký mysliteľ, človek, ktorého si veľmi vážim, človek s veľkým rešpektom, človek, ktorý vie predpovedať, čo sa bude diať ohľadne dopravy v budúcnosti. Povedal, vytvárame odvetvie dopravy a infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvia leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Generálny dizajner Skyway Anatolij Junický. My sme, ako som už spomínal, predstavili našu technológiu prvýkrát verejnosti v roku 2016 na Inotranse, to je celosvetová výstava v Berlíne dopravných systémov a rôznych tých systémov, ktoré súvisia s dopravou, ktorý sme predstavili náš Unibus a Unibike. A pred dvomi rokmi, v 2018, v tom roku, v septembri, sme predstavili náš Uniliot, vysokorýchlostný dopravný systém s rýchlosťou 500 km za hodinu. Tento rok tiež budeme mať, samozrejme, budeme účastníkmi výstavy Inotrans, ktorý začína 25. septembra, takže všetkých vás tam, samozrejme, veľo pozývam. Všetky dopravné systémy, ktoré sú vybudované v Ekotechnoparku, sú ocertifikované. Ako som hovoril v úvode, pripravené na implementáciu na svetový trh. Máme vybudované vlastné kancelárske priestory, nie prenajme, vlastné. Kde máme zriadené, myslím, asi 28 departmentov pre našich technikov, konštruktérov, ďalších špecialistov, IT špecialistov, ktorých momentálne pracuje v našom podniku vyše 1000.
Máme vybudovaný výrobný závod, kde už teraz nabieháme na rolling stock, to znamená, sme schopní uspokojiť prvé objednávky od našich zákazníkov. Tých objednávok máme dosť. Dobudovali sme náš ekotechnopark, ako som už spomínal, je momentálne 6 funkčných dopravných systémov ocertifikovaných, pripravených na implementáciu do reálnych projektov. Momentálne budujeme naše centrum v Šarži, v Spojených arabských emirátov. Šarža je asi 60 kilometrov od Dubaja. Dokončili sme v lani v októbri prvú etapu výstavby, 400 metrov. Našej trase tam sa už náš Unibus štvormiestný certifikuje. Teraz budujeme tento krásny drevený ekodom. Mimochodom, to bude zatiaľ prvý drevený ekodom Spojených arabských emirátov, nakoľko zákonom je tam zakázané stavať domy z dreva. A pán Junický dostal osobitné povolenie od šejka Dubaja, od pána Maktuma, aby takýto drevený ekodom sa mohol postaviť priamo v tomto centre. Momentálne budujeme 2,5 kilometrovú trasu, ktorá bude viesť do americkej univerzity, kde študuje viac ako 50 tisíc študentov a bude využívaná na dopravu, na prepravu týchto študentov. A súbežne s týmto sa buduje trasa pre nákladnú dopravu, pre dopravu kontajnerov, morských 44-stopových kontajnerov. A 2,5 kilometrová trasa, ak proste pôjde podľa plánu, tak bude dokončená do Expa. Viete, že Expo, celosvetová výstava, začína v Dubaji v októbri v tomto roku a končí v apríli v roku 2021. Všetkých tých záujemcov, ktorí, a budeme tam mať stánok samozrejme ako spoločnosť KIV, a všetci tí záujemcovia, ktorí budú mať reálny záujem o našu technológiu, investori, šejkovia, a proste tí ľudia, ktorí investori, proste veľkí podnikatelia, ktorí uvidia šancu v tejto našej dopravnej technológii, kývadlovou dopravou budú dopravovaní z Dubaja, z toho miesta výstavy do Šarže, aby si mohli sadnúť do našej dopravného, do našej technológie, aby sa mohli previesť, aby sa mohli ohmatať, vidieť. Čiže tento rok je rozhodujúci pre našu spoločnosť. Tak ako som už hovoril, technológia je pripravená na implementáciu. To sú reálne obrázky práve toho štvormiestného unibusu, ktorý sa teraz testuje, certifikuje v Šarži. To sú reálne obrázky. A toto budú reálne obrázky, keď začneme budovať tento rok 15-kilometrovú trasu, reálnu trasu, priamo v Dubaji. Bude dlhá 15 kilometrov s 21 stanicami, bude spájať dôležité obchodné centra, dôležité úseky priamo v centre Dubaja. Uvidíme, kedy sa začne výstavba, ale v tomto roku sa výstavba tejto 15-kilometrovej trasy začne. Toto už bude financovať samozrejme vláda Spojených arabských emirátov. Poďme si ešte raz tak nakoniec, respektíve predtým, ako vám predstavím tú investičnú možnosť, zhrnúť výhody nášho transportu, výhodu našej technológii. Ako som hovoril, táto technológia je inovatívna. Budovaná je nad zemou, na druhom stupni, nezavadzia ničomu, nikomu. Vysoká rýchlosť, vysoká bezpečnosť. Je to systém, ktorý je veľmi účinný, ľahko integrovateľný. Jednak s existujúcimi dopravnými systémami. My nechceme nahradiť Bratislave električky, keď sú, no nech sú. My nechceme nahradiť mestskú dopravu. Pomôcť, aby neboli zápchy. Aby tí ľudia, ktorí prichádzajú každý deň do Bratislavy, je ich okolo 200 tisíc. Dennodenne 200 tisíc ľudí kvôli práci každé ráno prichádza do Bratislavy. A čo tak postaviť auta niekde tam
za Sencom alebo trošku bližšie v Bratislave vybudovať takýto dopravný systém priamo do centra, odtiaľ by sa rozvážali treba s elektromobilami. To je bežný postup v celom svete. Dá sa to určite. Nepotrebujeme rozkopať celú Bratislavu. Len urobiť jamy meter krát meter pre podporné systémy na naše kolejnice. Priateľské životnému prostrediu. De facto žiadne znečisťovanie životného prostredia z tohoto našou technológiou. Ukážte mi ešte jeden dopravný systém, ktorý toto spĺňa, tieto podmienky. Myslím si, že neexistuje. Každý z nás môže podporiť tento projekt. Máme pripravené pre našich záujemcov, pre našich partnerov rôzne možnosti na investíciu. A osobne si myslím, že každý si môže našetriť $25-50 mesačne a dať ako svoju investíciu. Ja vám poviem len jeden príklad, veľmi jasný, a rozmente si to na drobné. Ja som povedal, respektíve teraz hovorím, že v júli začíname celosvetovo ponúkať tokeny. To znamená, že spúšťame systém SPO Security Token Offering celosvetovo. A potom to, ja pevne verím, že koncom tohoto roka IPO, Initial Public Offering, čiže umiestnenie našich podielov na burzu. Hodnota každej jednej startupovej akcie, ktorá momentálne ešte neobchodovateľná, čiže každého jedného podielu, nominálna hodnota $1. Každý prispievateľ, každý kreditor dostáva doklad o tom, o svojej investícii formou certifikátu. Samozrejme, ten príspevok do spoločnosti sa robí na základe konvertibilnej zmluvy. A nie je vám jasný ten názov konvertibilná zmluva, nájdete si na internete konvertibilita meny, alebo tak, nech vám to bude jasné. Kde sú určené, samozrejme, okrem toho, že prečo, ako vystupuje Skyward Community, akú rolu zohráva, že sú tam vaše iniciály, že je tam výška vašho príspevku, že je tam počet podielov, ktoré dostávate, ale sú tam hlavne garancie pre vás. Je tam garancia. Nakoľko každý náš prispievateľ, investor sa stáva de facto, de aj de jure, spolumajiteľom technológie a bude dostávať dividendy z každého projektu. 20% zo zisku ide na vyplácanie dividend, na vyplácanie dividendov našim investorom, prispievateľom. A v tejto konvertibilnej zmluve je garancia napríklad aj taká, že pokiaľ nechcete znášať rizika burzy, rizika trhu a zostávate len prispievateľom, nie vlastníkom tých podielov, tak po troch rokoch si môžete od spoločnosti vypýtať svoje investície späť a spoločnosť 100% vašich investovaných peňazí, respektíve tých peňazí, ktorými ste prispeli, pošle na váš účet s maximálne 4% ročným úrokom. Opakujem, po troch rokoch, keď ste urobil príspevok, keď ste urobil investíciu, môžete požiadať spoločnosť o vrátenie vašej investície s ročným úrokom maximálne 4%. Ktorá banka vám to dá? Ale ako si chcete zhodnocovať svoje úspory do budúcna? Ja som hovoril, že svet bude iný. Viete, sledujem správy aj z trošku z iných médií. To kvantitatívne uvoľňovanie, či už cez FED v Spojených štátoch, alebo cez Európsku centrálnu banku v Európe, to bude mať aj svoje následky. Ja som presvedčený, že
tá inflácia príde, lebo toľko peňazí narvať do ekonomiky a koniec koncov bez výsledného efektu, to sa musí prejaviť. Lebo trh je trh. A to tu není trhové rozhodnutie. Kde je to, že trh vyrieši všetko? Nevyrieši. Sú situácie, keď nevyrieši. Ďalší príklad by som vám chcel povedať. Samozrejme, ako som hovoril, momentálne sa nachádzame ešte v startupovej fáze, v poslednej startupovej fáze, ale v poslednej časti. To znamená, že celý projekt vývoja, certifikácie, implementovania bol rozvrhnutý na 15 etáp. Prvá etapa začala v roku 2014 apríli. Momentálne sme v 14. etape, čaká nás posledná 15. etapa. A teraz si zoberte jednu vec, že v každej etape sú presne stanovené, za akú cenu sa naši investori, naši prispievateľa dostávajú k týmto našim podielom. Koľko stojí jeden podiel? To som už povedal, že nominálna hodnota každého podielu je 1 dolár. S touto hodnotou sa pôjde na burzu. Hodnotou 1 dolár. Tie prvé diskonty, tie prvé zľavy, keď sme začínali, keď nebolo nič, nebola technológia, nebol ekotechnopark, bola len myšlienka a tak ďalej, tak ten diskont bol 1:1500. Vidíte si 1:1500. Za takúto sumu, toľko to zaplatili investori za jeden podiel. Za ten istý podiel, za ktorý zaplatili v roku 2014 10 000 dolára, teraz ten diskont je, ten priemerný diskont 1:35. Vidíte tu tie diskonty, tu 1:33, 1:38, 1:47 a tak ďalej. Čiže diskonty sú rôzne od výšky investícií. Ale čo vám chcem povedať? Keď si zoberieme taký priemerný diskont 1:35, to znamená, že za investovanie, pozrite sa sem, keď je tu diskont 1:33, investujete 1 000 dolárov, dostávate 33 tisíc podielov. To je presne to, o čom hovorím. 1:33 je 0,033. Za 1 000 dolárov dostávate 33 tisíc podielov. Za 100 dolárov dostávate 3300 dolárov. Ako náhle spoločnosť vstúpi na burzu, urobí sa konverzia, na základe konvertibilnej zmluvy, tam to máte napísané, že spoločnosť sa zaručuje vyviesť vaše podiely na otvorenú burzu, na otvorený trh. V momente vstupu na burze, z tých 100 dolárov vašej investície máte 3300 dolárov v hodnote vašich akcií. V tom istom momente, ako vyjdeme na burzu, máte za svoju investíciu 1 000 dolárov hodnotu vašich akcií v sume 33 tisíc dolárov. To nie je zlá investícia. To nie je zlé zabezpečenie hodnoty mojich úspor, môjho kapitálu. Porozmýšľajte o tom. Samozrejme, tie možnosti sú rôzne. Môžete investovať 1000, potom ďalšiu, máte tam stále lepšie diskonty. Môžete napríklad 300 dolárov za mesiac na dve splátky, dokopy 600 dolárov. Je tam diskont pri prvej investícii 1:27, a druhý diskont 1:30, čiže máte priemerný diskont 1:28,5. Dostávate 18 tisíc podielov za 600 dolárov. Čo to znamená prístupe na burze? Hodnotu vašich akcií 18 tisíc dolárov. Sú to prémiové ponuky investovania 150 tisíc, 100 tisíc, 50 tisíc, 25 tisíc. Samozrejme, tu tie diskonty sú veľmi vysoké, 1:57.
kończy, a jedna kde že nemáte toľko hotovosti, ani ja. Preto ponúkame jednorazové investície a ponúkame investície na splátky. Všetky tieto investície, ktoré tu vidíte, sú na 10-mesačné splátky. Môžete si vybrať. $25. Ušetríte tým, že trošku obmedzíte fajčenie? Myslím si, že áno. Máte trošku viac, tak investujte $50 každý mesiac v priebehu 10 mesiacov. Veď za $50, keď investujete dokopy $500 za 10 mesiacov, dostávate 13 tisíc podielov. Za $500 13 tisíc podielov. Už viete, čo to znamená vstupom na burzu. Máte trošku viac, chcete viac, myslíte na svoje deti, tak investujte $200 mesačne. Dostávate 66 tisíc, respektíve tisícku, alebo viac. Čiže tých možností, sú tu možnosti pre študentov, je tu možnosť pre dôchodcov. Takže nemáte ani tých $25. Ja vám verím, to nie je hanba. Hanba je nerozhodnúť sa mati. Poďte s nami, my vás naučíme, ako tých $25 veľmi rýchlo zarobiť a potom si môžete urobiť investície. Každý z vás si môže bezplatne zriadiť osobný kabinet na internete. Bezplatne. Bez nejakých podmienok robenia investícií. Ani investovať nemusíte. Len sa spojte po tomto webinári s tým človekom, ktorý vás dnes pozva sem. Porozprávajte sa s ním. Zriaďte si osobný kabinet. Viete kvôli čomu? Kvôli tomu všetky potrebné informácie ohľadne nášho projektu. Nehľadajte tie informácie na rôznych diskuzných fórach. Tam na internete diskutujú ľudia, ktorí v živote nenaštívili ekotechnopark, ktorí v živote nesedeli v našej technológii. Pozrite si reálne informácie na našich stránkach, ktoré sú viaceré na internete. Čiže zriadte si svoj kabinet. Tam sú všetky informácie zdarma, bez nejakých podmienok. Ani investovať nemusíte. Budete mať informácie. Samozrejme, to sú už investičné ponuky pre našich partnerov. Čiže sami vidíte, že tých možností je veľa. My vás vieme naučiť, ako na tú investíciu zarobiť. My vás vieme naučiť, ako si zvýšiť váš príjem. Viete, veľa ľudí sa spoliehalo na výplatu každý mesiac. Svet sa mení. Možnosti sa menia. Na vás záleží. Na vás závisí, od vás závisí, ako sa chytíte tej možnosti, tej šance. Vy nemusíte investovať kapitál. Vy nemusíte čakať, aby vám DHL priniesla štartovací balíček. Túto prácu vás naučíme robiť priamo z domu, nemusíte ani výjsť. Môžete byť v karanténe rok. Úspešne pracovať z domu. Potrebujete telefón a počítač, nič viac. Aké sú vaše perspektívy investovania do projektu spoločnosti Skyway? Dividendy. Už som o nich hovoril. V prípade úspešnej realizácie projektu, čo ja na 100% som o tom presvedčený, že tento rok začneme stavať konkrétne projekty a to, čo nie je proste nejakým tajomstvom, že sa chystajú zmluvy, sa doľaďujú zmluvy na podpísanie v Dubaji práve počas výstavy Expo 2020 v hodnote okolo $50 miliárd. A to je len pre arabský svet. Ani nie pre arabský svet, to je len pre Spojené arabské emiráty. $50 miliárd. Zoberte si z toho, neviem, 50% zisku alebo 40% zisku a z toho zisku si vypočítajte 20%, koľko ostane na dividendy. Vykúpenie akcií. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie akcií. V októbri roku 2018 sme to už urobili a prvých 5 000 investorov spoločnosti
ktorí chceli predať svoje akcie, predali so ziskom 10 násobok. Dedičnosť. Akcie sú váš majetok. Môžete ich predniesť na svoje deti, vnúčatá ako dedičstvo. Predaj akcií. No hodnota, ako som hovoril, aktuálna hodnota akcií je o mnoho nižšia ako nominálna hodnota. Hovoril som, že nominálna hodnota, ktorá je garantovaná, každého jedného podielu 1 dolár. Momentálne v priemere tú jednu, ten jeden podiel môžete získať 35 razy menšiu, za menšiu cenu ako 1 dolár. To je priemerný diskont. V prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu, môžete mať príležitosť predať svoje akcie už za burzovné hodnoty. Viete, ľudia hovoria, že prečo ste už dávno nešli na burzu? A teraz si predstavte, čo sa deje na burzách. Čo sa deje Jones Down indexe. Čo sa deje na iných 500 najväčších firiem sveta. Priemerná strata doteraz okolo 30%. Vyčkáme. Vyčkáme toto obdobie. Prídu lepšie časy na investovanie. Myslím, ako spoločnosti. Príde čas, keď sa pajunicky rozhodne a povie, áno, teraz ideme na burzu, na túto burzu, lebo tá je stabilná. A tam už nebude možnosť, že by naše akcie boli nejakým spôsobom ovplyvnené smerom dole, lebo projektov máme dosť. Nárast alebo pokles hodnoty akcie na burze od čoho závisí? Od úspešnosti firmy. Keď je firma úspešná, hodnota akcií rastie. Máme rôzne scenáre. Za prvý rok sa môže stať, že hodnota našich akcií na burze bude 3, 5, 6, 7 dolárov. A vtedy je len na vás, či si ich predáte, alebo si predáte časť a časť si necháte na dividendy. Keď chcete myslieť na vaše deti, na vašich vnúkov a tak ďalej. Toto je tá ochrana hodnoty vášho kapitálu. Ako to chcete ochrániť? Čiže my tu ponúkame možnosť aj pre tých ľudí, ktorí majú peniaze a chcú nejak zmysluplne ich investovať. Prosím, spojte sa so mnou, spojte sa s tými ľuďmi, ktorí vás pozvali, radi vám pomôžu. Máme riešenie pre ľudí, ktorí sú v hmotnej núdzi. Vlastne nepomôže vám doma sedieť a rozmýšľať negatívne a báť sa, čo bude so mnou, čo bude s mojou rodinou, ako ju uživím. Pripojte sa k nám, máte jedinečnú možnosť. Ešte by som pripomenul, že v štvrtok o 10. ráno budem robiť taký náborový webinár. Pošlite tam svojich ľudí, ktorých ste oslovili. Oslovte už aj tých ľudí, ktorí sú zapojení a doteraz neboli nejako aktívni, lebo sa spoliehali na svoje platy. U viacerých sa zmenila situácia. Teraz sedia doma a čakajú možno len na váš telefonát. Čakajú, aby ste ich trošičku postrčili. Pošlite im mail. Pozvite ich na tento webinár vo štvrtok o 10. Urobte si fotku s mobilom. Je tam link, samozrejme ja ho ešte aj prepošlem. Využite tú možnosť. Prosím vás, nepremárnite túto možnosť, ktorá sa vám núka. Svet bude úplne iný. Je to kríza. Je to kríza. Ako som hovoril, naša spoločnosť nie je nejaký nováčik na trhu, že sme prišli pred rokom, pred dvomi rokmi a teraz tu robíme silné ramena, že máme to najlepšie. Vôbec nie. Pozrite si vývoj, ktorý začal rokom 1978. Veď pán Junický obetoval viac ako 40 rokov svojho života do tejto technológie, do tejto myšlienky. Spraviť svet lepším, čistejším, zanechať lepší svet pre naše nasledujúce generácie, pre naše deti, vnúkov. Viac ako 40 rokov. Predstavte si ten entuziasmus. Predstavte si tú dôveru v sebe, dôveru v technológii.
Od 2014. roku bola len vývoj. Od roku 2014 potom nastúpili inžinieri. Boli vyriešené pohonové systémy, bezpečnostné systémy, sledovacie systémy. V roku 2016 začala, respektíve v roku 2015 začala výstavba ekotechnoparku, kde už sme, my keď sme boli prvýkrát v ekotechnoparku v apríli 2016, videli sme len nejaké také konštrukcie z betónu, nejaký dopoli postavenú stanicu z betónu. Videli, a už sa stavia. Teraz je tam 6 funkčných dopravných systémov. V 2017, 2018 sme začali demonstráciu a certifikačný proces. Momentálne v tomto roku je technológia pripravená na implementáciu na svetový trh. A tí naši nepradníci nech si hovoria, čo len chcú. My tento rok technológiu vyvedieme na svetový trh. Čo to znamená? Že začneme robiť reálne projekty. Ale už potom nebude možnosť, ako sa dostať našim podielom, našim akciám startupovým. Nepremeškajte, prosím vás, tú možnosť, tú šancu. Ja pravidelne každý mesiac prispievam, lebo verím pánovi Junickému. Viem, aká tá technológia je. Veľakrát o tom diskutujeme. Každý mesiac máme spoločné stretnutia cez Skype, respektíve cez webinár, cez tento systém Mirapolis. Čiže naozaj toho času nie je veľa. Priatelia, času je málo. Teraz nastalo obdobie, aby sme začali naplňovať naše poslanie, vybudovať pre nás a pre naše deti lepší, bezpečnejší svet. Urobte to pre seba, urobte to pre vaše deti. Vybudujme, začnime budovať takéto inteligentné mesta, lepší život našich detí. Vám ďakujem za pozornosť. Toľko to dnes. Vidíme sa vo štvrtok ráno o 10. Potom večer o 20. hodine tiež vo štvrtok. Pozvite vašich známych, pozvite vašich priateľov. Naozaj, dajte teraz šancu vašim blízkym, vašim príbuzným, vašim známym. Čistá matematika hovorí, že tu vidím jeden dotaz od pána Krošláka. Čistá matematika hovorí, keď niečo klesne o 30%, tak musí rátať o 40, narásť o 43%. Aby to dosiahlo pôvodnú hodnotu, keď klesne o 50%, tak je potrebný 100% náraz. Keď o 90%, tak na vyrovnanie je potrebný až 900% náraz a to trvá roky. A teraz si predstavte, aké situácii je veľa našich podnikov, veľa svetových podnikov. Vy si myslíte, že ten opätovný nábeh bude taký ľahký? Nebude. Čiže prajem vám pekný večer. Nebojte sa. Čaká nás lepší svet, ale to, či bude lepší pre vás, o tom rozhodujete vy sami. Majte sa dobre.